žijeme asi v takej dobe nejakej takej viac konzumnej, kedy sa veci vyhadzujú, menia, nepáči sa mi, vyhodím, však si kúpim druhé. Ale my skôr, aspoň my to robíme tak, že tie veci, ktoré máme, tak sú naozaj také dlhodobejšie a nadčasové. No neviem, ale také. Ale naozaj také dlhodobejšie. Ja to mám tiež napríklad rád osobne tak, že funkčné, keď mám sedačku, nechcem kupovať každé 3 roky. Keď mi je dobrá tá sedačka, tak ja ju chcem mať proste čo najdlhšie, keď sa mi páči a keď je dobrá. Takže... Nech spĺňa účel, čiže áno, presne tak. Čiže chápem, že podľa toho, čo hovoríš, tak je to dobré kúpiť si do kancelárie nejakú takú imidžovú sedačku, ktorá je nafukovacia, alebo ako by som to povedal, sfukovacia. Alebo sfukovacia. Ja viem, že za 2 roky môže vyhodiť a budem na nej sedieť 7 krát do týždňa, ale nebudem na nej tráviť a zaspávať na nej. Čiže toto je také, čo som chcel ja aspoň osobne upozorniť. Mne sa to veľmi páči. Lebo tie také... Ja sa priznám, že som to nevidel. Vyzerá to brutálne dobre, lebo oni kopírujú všetky tie trendy, čiže keď je to nejaká sedáčka za 100 000 eur alebo za 50 000, oni sú schopní to robiť za 1 000 eur a tému ti ho dá ešte v podstate v akcii. So zľavou. 200% zľava a doprava zdarma, len si nainštaluj aplikáciu. Presne. To je vlastne problém potom toho trhu, myslím, že všeobecne asi toho celého, že sme zaplavení tými lacnými vecami a tie informácie sú... Tou lacnotou, nie že lacnotou, oni to tiež vyrábajú za nejakých cenových podmienok, ale v podstate majú také vlastne dotácie a všetko na to, že keď to príde tu, tak je to v podstate problém. Ale si zober, že v podstate si to platí ešte tu importovať. No a oni to majú ešte plus pol sveta, hej? Pol sveta prejdú a preplávajú presne a aj tak je to ešte lacnejšie. Jednoducho tá cena práce, tie materiály, aj tá legislatíva asi naša. Čo je možno dobré, hej, že je to tak. Tak ja som zase zastanca, že radšej si posedím na niečom, čo viem, že neodpadne mi pol nohy a pol ruky. Alebo určite. Nemusí nič sa stať, ale nikdy nevieš, hej. Veľmi dobrý. Jedného času tu boli veľmi dobré azbestové strechy, ktoré sú nehodľavé a momentálne majú veľký problém s tým. A presne čiže treba. Nezničiteľné. Tak. Čo je nezničiteľné, môže byť aj... Nemusí byť dobre. Nemusí byť dobre. Idem robiť interiér, aj kuchyňu. Ostaňme pri kuchyni. Čiže ako funguje platba a tieto podmienky, aké máte štandardné, napríklad niečo? Tak my to robíme v podstate asi tak štandardne ako každý. Je tam nejaká záloha vlastne pred objednávkou a po dodaní. 30%? 30 a 30? Je to väčšinou 50%. Je to väčšinou 50% a 50% po odovzdaní diela. V podstate po prevzaní klientom bez nejakých výhrad a keď je všetko v poriadku, tak ten klient v podstate až potom dopláca. Riešite aj nejaké financovanie pri týchto veciach? Alebo si to klient rieši samostatne? Cez nejaký spotrebný úver? Väčšinou to rieši klient samostatne. Už do týchto finančných záležitostí sa Pýtam, lebo nejak to majú. A na gauče, na tieto? Sú aj takéto splatkové, ale to už by sme asi nezvládali popri tom všetkom ešte túto agendu ohľadom splatok, takže... Takže toto si klient rieši individuálne, tu už nechávame potom vlastne... Klient príde s požiadavkou, áno. Keď na to má, tak si to kúpi. Keď na to nemá, tak si na to požičia niekde inde. Tak si na to požičia presne niekde inde. A príde a si to kúpi. A kúpi si to aj tak keď možno. Keď chceš, tak si to kúpi. Presne tak. Keď na to nemáš, tak si požičaj. A keď si nemáš ako požičať, tak si to je tvoj problém. Presne to máš problém. Tak si kúp